Ahojte ľudkovia, takže Valencia nás volá. Sme tu, skúmame centrum, sme na prvom námestičku, kde za nami je fontána a ideme to tu preskúmať. Takže sledujte s nami. Prvou zastávkou máme hneď prvú pamiatku, ktorú si práve obzeráme. Tu nám máme tabuľku. Pokračujeme touto uličkou do centra. Prepojená bazilika s vedľajším kostolom. Za tým je taká brána. Na tú väžu sa dá ísť dokonca hore. Ale musím počkať na oxy, kým vyjde z obchodu, že či to dá. Tak uvidíme. Je to tu zaujímavé maličkými námestičkami, typickými budovami. Nachádzame sa na jednom z námestí vo Valencii. To vyzerá takto. Strážia nám to tu mestskí policajti kvôli pouličným zbojníkom, vreckárom. Tu oproti máme takú vyhliadkovú väžu, na ktorú sa tiež dá ísť. Máme tu aj takúto peknú fontánu, kde sa fotia nemeckí turisti a za chvíľku aj slovenskí. Porazili sme na Plaza Mercada. Oksanka pozerá na malej tržničke, v krámikoch, čerstvé produkty domáce. Kopu obchodíkov so suvenírmi. S ich klasickými keramickými dlaždičkami, kde si môžete vyslať či už meno, či číslo domu, čokoľvek. Čo si to objavila za... Si tu fajčia nejakú makovicu. No bože. Je to taký maňana typkovia. No a máme tu aj niečo takéto. Ľadový medveď. Aj jašterice tu lezú po domoch. To je ich symbol. Pokračujeme. A Oksanka takisto našla ďalšiu. Neodpočul som ešte, počkať. Tentokrát ľudkovia pozdravujeme z Valencia Camper Parku.
Je to na jej kraji alebo okraji mesta. Niekoľko zastaviek metrom, čo je úplne super spojenie. Z tejto árie je to asi 2-3 minútky, dole pri hlavnej ceste je zastávka metra, kde je to úplne, má to super pozíciu. My stojíme tam v tom rohu, área je to celkom dosť veľká, máte tu všetky základné veci, ako všade, potrebné k tomu, aby ste mohli fungovať. Tak si to tu trošku ukážeme. Cena na noc nás v septembri 2 osoby a náš van vyšla 16 €. Bez tej energie, voda, sprchy, je tu určite. Tam vzadu je malý obchodík s recepciou aj barom, kde sa dajú kúpiť veci ako kola, káva, nejaké čipsy, nejaká bageta na ráno, keď si objednáte a tak ďalej. Taktiež záchody so sprchou, tie si môžeme ukázať. Záchody sú tiež v tejto časti úplne v pohode. Akurát, že je tu v jednej časti sprcha aj záchod aj umývadlo. Tu boli pánske, to isté je aj v tamských. Takže celkom slušné, nie sú špinavé. Takže všetko základné tu máme. Dokonca tu je aj taký maličký bazénik, kde sa dá schladiť. Máme tu druhý krásny deň. Zo staničky metra sme vystúpili pred Oceanografik, kde teraz ideme. Najväčšia atrakcia vo Valencii je toto, plus tieto moderné budovy. Lístok na osobu stal 37 €. My sme ich kúpili online, takže my ideme tu. Prešli sme cez turniket, kde to pre nás, keďže sme mali lístky online, netrvalo dlho. Sme pri samotnom vstupe, kde z vrchu vidíme hneď prvé akvárium, nejaké raje. Takto to tu vyzerá. Eskalátorom dole sa dá ísť, takže ideme to tu objavovať. Hneď ako prvé tu máme veľké medúzy. Skúšame, či tu bude taká ryba. A vidno za nami. Sme tu, v Áno, morskom svete. podmorský svet žralokov a iných morských klišér. Pozor, pozor! Stojte.
To sú vzácne jedince, týchto už je málo, už je pred vyhnutím. Tučniaci. Sme už v akváriu, kde sú delfíny, čakáme na vystúpenie. Vystúpenie nám skončilo, pokračujeme ďalej. Muzeum des Sciences. Je to máme aj tu napísané. Veľmi zaujímavá budova. Mne to pripomína tvár nejakej prilby alebo nejakú kozmickú loď. Bolo to umenie postaviť niečo takéto. Týmto ľudkovia sa s vami lúčime z Valencie, kde sa nám veľmi páčilo. Čo povieš, Oxy, na to? No, videli sme strašne veľa, i historické, i moderné a nás boli nohy. Teraz ideme pozrieť do tohto centra a uvidíme sa v ďalšom videi. Ďakujeme za podporu, tí, ktorí nás sledujete, vás všetkých pozdravujem a ďakujeme. Majte sa krásne. Čaute.